Kde sme mali tlačovku s drobom? Včera, hej? Včera do obeda bolo. Či v pondelok? Včera. Včera. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. Predtým, ako odpoviem na vaše otázky, dovolte mi tri vyjadrenia. To prvé je, ako som na včerajšej tlačovej besede informoval, dnes vám podám detailnejšiu informáciu o stave v energetike. Toto sa posúva o jeden týždeň na budúcu stredu, a to preto, lebo tie dva návrhy, ktoré sme predložili na vládu, boli po určitej diskusii, ktorá prebehla, na môj podnet odsunuté na budúcu stredu, pretože tá situácia sa naozaj dramaticky vyvíja a chceme tam ešte dopracovať niektoré ďalšie veci. V čase, keď sme riešili tú zmluvu so slovenskými elektrárňami, teda predstavené bolo len memorandum, niekedy vo februári tohto roku, podľa ktorej budúci rok nemá domácnostiam vstupnú cena elektriny, tak nebola tá tzv. Spotová, tá trhová cena elektriny tak absurdne vysoká, ako je dnes, a vtedy stačilo riešiť iba domácnosti. Dnes sa musíme zamýšľať aj nad riešeniami pre podniky a pre priemysel, a preto som navrhol tieto dva body prerušiť, teda nie stiahnuť, ale prerušiť, a budeme ich v budúcu stredu ich by sme mali schváliť. No a potom vás aj budem detailne informovať, že čo tie dve uznesenia konkrétne hovoria. Sú to tzv. VHZ-ka. VHZ je všeobecný hospodársky záujem, ktorý si štát v takejto extrémne mimoriadnej situácii uplatní, ten všeobecný hospodársky záujem. To poprvé. Po druhé, bola aj otázka na Mochovce k tomu, a prosím vás, rešpektujte to aj pri vašich otázkach, k tomu vám odpovieme zajtra. Rozhodli sme sa spraviť tlačovú besedu na pôde slovenských elektrární. Bude to zajtra o 16. hodine, kde vás budeme podrobne informovať o aktuálnom stave. Prosím vás, aj toto rešpektujte a otázky k Mochovciam si nechajte na zajtra na 16. hodinu. Do tretice, to je správa, ktorá mňa veľmi teší. Vláda dnes schválila tzv. Významnú investíciu, lokalita Záborské, je to pri Prešove a je to bod 34 dnešnej vlády. Už to je schválený ten bod. A túto lokalitu my rezervujeme. V najbližších týždňoch nebude možné tie pozemky predávať, preto lebo ju pripravujeme pre investora. Investor je Bosch, zamestná 4000 ľudí. Je to výsledok asi 5 alebo 6 mesačnej intenzívnej práce. Som veľmi hrdý na svoj tím, na ministerstvo hospodárstva, s ktorým sa to podarilo takto ďaleko dotiahnuť. Nie je to ešte finálne to bude až v druhej polovici septembra, kedy spoločnosť Bosch požiada o štátnu pomoc. A tá žiadosť bude na sumu 37 miliónov eur pri, ako som povedal, 4000 pracovných miestach. Spoločnosť Bosch má v pláne tam vyrábať elektromotory do bicyklov. Dlhodobo razíme na ministerstve hospodárstva, alebo aj my v strane SAS, takú politiku, že treba regionálne rozdiely znižovať. Nemáme nič z toho, keď sú veľké a potom ľudia
z východu sa presunú na západ alebo odídu do zahraničia. Východ sa vyľudňuje a potom samozrejme je na mieste otázka, ako sa má ten východ pozviechať, keď všetci schopní, pracovití a zdatní odídu niekam preč. Po druhé, práca musí chodiť za ľuďmi, nie ľudia za prácou. Ľudia môžu chodiť za prácou v prípade nejakých špecialistov, ktorých je na svete 5,5, ale nie v prípade bežných zamestnancov. Ja toto považujem za čistý nezmysel, keď je to taká, alebo už to bola taká modná vlna, že pracovná sila musí byť flexibilná. Áno, je dobre, keď je flexibilná, ale naďalej platí. Práca musí ísť za ľuďmi a preto vlastne celé 2,5 roka, čo som bol ministrom, tak tlačíme všetko na východ, budujeme parky priemyselné, Rimavská Sobota, Valaliky, Záborské teraz, Sabinov, máme rozpracovať jeden ďalší, ešte ďalej na východe, ak to klapne, o tom ešte nebudem hovoriť, ale ak to klapne, to bude 800 pracovných miest, všetko dôsledne tlačíme na východ. A ak dáme napríklad investičné stimuly aj na západe, tak sa jedná prakticky vždy, je tých prípadov je poprvé málo a prakticky vždy sa jedná o daňové úľavy a nie o priamu investičnú pomoc. Tak toľko to k tomu tretiemu, to Záborské je moja osobná radosť a aj preto teda, to ešte to skrátka chvíľu sa naťahovalo, trvalo to, ale už je to dotiahnuté a v podstate všetko nasvedčuje tomu, že Bož sa v septembri podá žiadosť o investičnú pomoc a potom samozrejme začne to isté, čo Valaliky. Výkup pozemkov, planírovanie, zrovnanie, tomu musí predchádzať verejné obstarávanie a dúfame, že tá fabrika tam bude veľmi skoro stáť a zamestná pekných 4000 ľudí v Prešove. Očakávam teda, že aj tam sa vrátia pracovná sila, že sa vráti, či už z Bratislavy, z Prahy, alebo ďalej zo západu, možno že z Anglicka, lebo tak ako spoločnosť Volvo, tak aj spoločnosť Bosch sú známe tým, že platia solidne. Celkovo si myslím, že naozaj sa to podarilo veľmi pekne dotiahnuť. Do Košic príde Volvo, 3300 zamestnancov, avšak ďalších 10 000 subdodávateľských pracovných miest, teda pracovných miest u subdodávateľov. A je to preto, lebo výroba elektroauta je asi najkomplexnejšia, najnáročnejšia vec. Také elektroauto pozostáva možno 6-7 tisíc dielov. A je to niečo mnoho komplexnejšie, ako vyrobiť, povedzme, iba jednu časť bicykla, aj keď je to elektromotor. A preto je to Volvo tak veľmi cenné, lebo dotiahne štvornásobok pracovných miest u subdodávateľov. Čiže dokopy odhadom 13-14 tisíc budeme mať v Košiciach a 4 tisíc priamo v Bosch a ďalších odhadujem 4 tisíc u subdodávateľov bude v Prešove. Toto, ak sa podarí zrealizovať v rozsahu 3 rokov, tak bude naozaj ten tzv. Game changer. Toto bude naozaj ten silný impuls, ktorý podvihne východ. Ja teda som z Bratislavy, žijem v Bratislave, tu som narodený, ale mám veľkú radosť, že takto sme dokázali východu pomôcť. Toľko to z mojej strany, nech sa páči vaše otázky. Viktória Nemetová, Teatri, pán minister, to, že sa tie zákony, alebo teda návrhy posúvajú na ten ďalší týždeň, to žiadal niekto aj z koaličných partnerov? Ja som to žiadal. Ja som to navrhol premiérovi, lebo na základe tej diskusie, ktorá bola teda veľmi vecná a kľudná, som si povedal, že bude lepšie, keď rovno tam dopracujeme ešte niektoré veci, ale o nich teda budem informovať v budúcu stredu. Ako vnímate tú súčasnú situáciu? Aj v Slovalko majú teraz aj protest pred úradom vlády? Ja som sa už viackrát k tomu vyjadril. Jedna vec je z pohľadu pracovných miest, tak 300 až 500 ľudí príde o prácu. To samozrejme nie je nič príjemné, avšak v tom regióne je pracovných ponúk dosť. Čiže ja nemám teraz obavu, že tí ľudia teraz nebudú si vedieť nájsť prácu. Myslím si, že si ju pomerne rýchlo nájdu. A väčšiu škodu vnímam z priemyselného hľadiska. Slovensko je extrémne spriemyselnená krajina a tá materiálová prvovýroba, či oceľ, alebo ferozliatiny, alebo hliník, to je veľmi dôležité, že sa to bude nachádzať na Slovensku a z tohto pohľadu ja to vnímam ako katastrofu, čo sa udialo. A nie je to len Slovalko, ale rovnako zavrelo alebo zatvára aj OFZ, Oravské ferozliatinárske závody. A to je tiež obrovská škoda.
No a mám nádej, že toto nebude trvalý stav, ale že sa to podarí v nejakej dobe opäť obnoviť túto výrobu. A pripravujete aj nejakú pomoc pre nich s cenami energií? V budúcu stredu budem o tom informovať. Ja plynul nadviažem, čo teda s tým Envirofondom? Bude teda tá novela, alebo? Strana SAS plánuje, nie je to ešte definitívne, budeme o tom informovať, ale plánujeme predložiť do Národnej rady návrh, teda novelu zákona, ktorá má jednak, je to zákon 414 o obchodovaní s emisnými povolenkami a tam je v paragrafe 18 odsek 8, ktorý hovorí, predtým sa hovorí o tom, že koľko peňazí má ísť z priemyslu, ale v odseku 8 sa hovorí, že a môže sa dohodnúť niečo úplne iné. Čiže ten odsek chceme zrušiť a potom bude musieť ísť minimálne tie peniaze, ktoré sú v zákone navrhnuté, alebo sa možno podarí nejaká vyššia čiastka. K tomuto vám budem vedieť viac povedať, až keď bude zasadať Národná rada. A to bude, zdá sa mi, od 13. septembra. A SAS už nie je koaličná strana, čiže my už máme tú voľnosť navrhnúť, čo uznáme za vhodné. Tak zjednodušne znamená to, že budete sa teda snažiť, aby z toho Envirofondu išlo viac peňazí pre tie energeticky náročné? Jednoznačne áno. Rozprávali ste sa o tom možno, že s partnermi podporia to? Lebo pán Budaj... To sme ešte... Nie, s pánom Budajom to už dávnejšie som mal vydiskutované a on s tým aj súhlasil. Naražalo to na ministra financií, ale tak to už nebude teraz pre nás nejaká kľúčová otázka, keď budeme zvažovať, či to naozaj predložíme alebo nie. Ale máme takýto plán, chceme to predložiť. A potom tá účinnosť, lebo vieme, že... No, tak tá bude nejaká rozumná, predpokladám 1. január. K tej investičnej pomoci, bude to teda akou formou tá investičná pomoc pre ten Bosch? Formou peňazí. Pre Bosch to bude formou... To, čo je predbežne dohodnuté. Pozor, predbežne dohodnuté. Definitívne, finálne to bude vtedy, keď oni naozaj tú žiadosť o investičnú pomoc dajú, druhej polovici septembra, a keď to aj vláda schváli. A ak sa to tak stane, tak je to 37 miliónov eur na 4 tisíc pracovných miest a je to v peniazoch, nie je to daňová úľava. Ale ako to je štátna pomoc, ktorá sa mnohonásobne štátu vráti. Na tom východe teda vzniká pomerne veľa pracovných miest. Však sa o to snažíme 2 roky. Isté, že otázka je, že či bude dostatok kvalifikovaných pracovníkov. V tomto smere nejaké opatrenia? Nemajte o to obavu. Jasné, že budú. Už pri investícii s Volvom sme sa zaviazali, že vybudujeme vzdelávacie centrum medzi priemyselným parkom Valaliky a Kechnecom, pretože tam medzičasom je niekoľko desiatok firiem, ktorí budú potrebovať priemyselne zdatných zamestnancov. Čiže samozrejme na tomto sa robí. A robíme na tom, ako na tých Valalikoch, robíme maximálnou rýchlosťou teraz. Pozemky sú vykúpené, rieši sa výberové konanie, ide sa zbierať, teda musí sa stiahnuť ornica, musí sa vyrovnať pôda. Toto všetko musí byť hotové tento rok. Na tom robíme, tak aby Volvo mohlo od budúceho roku začať stavať fabriku. No a ten Bosch pôjde porovnateľnou rýchlosťou. Ešte k tým odsunutým zákonom o energii, to nejak ovplyvní tú notifikáciu? To nie sú zákony, to sú všeobecné. To je uznesenie o VHZ, o všeobecnom hospodárskom záujme a neovplyvní, jeden týždeň neovplyvní vôbec nič. Lebo my sme neodsunuli, my sme ich prerušili do budúcej stredy. Uh-huh. Tie dve uznesenia. Pán minister, otázka. Ak ste teda to memorandum podpisovali, že tie spotové ceny boli nižšie, teraz sú vyššie, neplánujete možno prehodnotiť ešte to memorandum? Dá sa nejakým spôsobom ešte? Nie, nie je vôbec žiaden dôvod nič prehodnocovať. My už máme nielen podpísané memorandum, my už máme aj tzv. Vyštrnganú zmluvu. My už máme podpísaný text zmluvy, čiže teraz len musí prísť notifikácia z Európskej únie, teda to znamená, že nám to musia odsúhlasiť. A keď to bude odsúhlasené, tak vieme tú zmluvu riadne podpísať. Tomu, ale budeme mať aj plán B, ak by tam čokoľvek nefungovalo, tak máme plán B, a ako zabezpečíme, aby domácnosti dostali elektrínu za tú cenu, čo platia dnes. Gabriela Kajtorová, Markíza. No dajte otázku. Včera vám Igor Matovič venoval status, odišiel na dovolenku. Dnes hovoríte, že tá atmosféra na vláde bola pracovná, bola dobrá aj kvôli tomu, že tu nebol? No, Igorovi prajem teda naozaj vydatný oddych na dovolenke a nebudem takéto veci viac komentovať. A myslím si, že teda viem, že presne rozumiete, prečo to nebudem komentovať. Ovplyvní nejakým spôsobom tie rokovania v piatok tu zrejme teda on nebude? Je to problém? No,
ja nevidím priestor už, kam by sme sa mali posunúť, a to preto, lebo my sme dostali návrh nejakých bodov, o ktorom sme povedali, o tom návrhu a o tých bodoch vieme diskutovať. Niečo si myslíme, že je zbytočné, s niečím nesúhlasíme, s niečím zase si vieme presne, že budeme súhlasiť, ale akákoľvek debata k týmto konkrétnym bodom, ako by mohli koaličné rady a vôbec tá spolupráca fungovať, má pre nás zmysel až potom, čo Igor Matovič odstúpi z pozície ministra financií a opustí vládu. A na základe všetkých signálov, ktoré vnímame, sa toto nestane, tak 31. augusta, ako bolo avizované, to je vlastne budúcu stredu, po vláde pôjdem podať demisiu. Máme takú neformálnu otázku, skôr k takým pocitom, lebo hovoríte, že nič nenasvedčuje tomu, že by odišiel, ale on je teda muž prekvapení. Môže sa podľa vás, máte taký pocit, že by sa neviem, ako, stať, prosím, že naozaj odíde? Nepýtajte sa mňa na pocity Igora Matoviča. Ja sa pýtam na váš pocit. Aha, môj pocit. Hej, môj pocit je taký, že rátam so všetkými alternatívami a tu, že podám demisiu, vyhodnocujem ako najpravdepodobnejšiu. Odídem z ministerstva, myslím si, že s dobrým pocitom. Keď sa pýtate na môj pocit, tak pri odchode z ministerstva hospodárstva bude dobrý. Urobili sme tam kus roboty a teraz na záver sa ešte niekoľko pekných vecí podarilo. Napríklad valaliky pre Volvo a záborské pre Bosch. Dokopy je to ďaleko cez 20 000 pracovných miest. Ja odídem s dobrým pocitom z ministerstva hospodárstva a poprajem môjmu nástupcovi rovnako šťastnú ruku pri výbere ľudí a rovnako úspešné fungovanie. Pán Naď včera medializoval príbeh o S-300. Vraj ste mali blokovať jeho vydanie na Ukrajinu kvôli tomu, že ste chceli Black Hawk pre Geisenautov, tak prípadne vaša... Pán Naď mal včera možnosť preukázať, že to je naozaj od kosti zákerný človek a túto možnosť bez váhania využil. Ja som sa k tomu vyjadril cez tlačovú správu, to celé hlúposť, žiadnu takúto podmienku som si nedával, preto lebo nakoniec z S-300 a ja osobne som súhlasil, aj ministerstvo hospodárstva obratom vydalo vývoznú licenciu a ten prelet Geisenovcov riešila spoločnosť GNT, preto lebo oni vlastnia televíziu JOJ a s tou televíziou JOJ Geisenovci spolupracujú, im predávali ten svoj seriál. A nebudem sa k tomu ďalej vyjadrovať. Ako... Prekvapuje ma, že pánovi Naďovi to stálo za to takto uboho a hlboko klesnúť. Ako ste sa dnes bavili spolu na vláde, keď ste sedeli? No, normálne. Podporil napríklad Záborské, to ma potešilo. A my sme zase podporili jeho veci. Normálne. Ako ja to neberiem takéto... Je to samozrejme, že v osobnej rovine, ale to som si už dávno naučil v politike na to jednoducho nereagovať, nevšímať si to. Samozrejme, keď niekto od vás povie nejaké strašné klamstvo, typu poslanec Taraba povedal, že ja som volal poslancovi Mazurekovi, na to treba reagovať, treba povedať, to nie je pravda, nemám na ňo ani len mobil, ale ďalej nemá zmysel sa nad tým nejak ešte vzrušovať a prežívať to, lebo zbytočne vám to len potom zahmlieva mozog. Pán minister, toto bola vlastne prvá spoločná vládanie online, pre vás vlastne predposledná. Máte už domyslené, ako to bude vyzerať vlastne v tú stredu, o ktorej... Budúcu? Áno. 10:00 prídem sem, pôjdem okolo novinárov, tí sa ma zase budú pýtať, či im niečo nepoviem, a im poviem, že nepoviem, pôjdem hore tými schodami. Prejdeme tie body, ktoré tam budeme mať, potom sa sem zastavím, predtým sa ešte rozlúčim sa potom s vami a pôjdem si po svojom. My potrebujeme schváliť tie VHZ-ka a ideme ich ešte rozšíriť, alebo ideme ich prepracovať trochu. Potrebujeme ešte skrátka nejakú dobu na diskusiu, ale aby jedna vec bola jasná. Vždy sa bavíme o období od 1. januára. My teraz nie sme pod nejakým ukrutným časovým tlakom, máme august. Čiže samozrejme, že všetko sa stihne pripraviť. Je tam ešte kopec úkonov, ktoré treba spraviť. A ja teda môjmu nástupcovi toto všetko objasním, vysvetlím, ale aj on bude musieť urobiť ešte dosť veľa úkonov, aby to naozaj tak bolo. Ja ešte nadviažem na to. Ja viem garantovať, že to bude urobené len vtedy, keď som v tej pozícii. Hej. Nadviažem ešte na tú otázku. Väčšinou vo filmoch to vyzerá, že si človek zbalí krabicu, vezme ju pod pazuchu. To býva iba... Kvietok a odchádza. Ne. Čo všetko balíte, ale... To býva v amerických filmoch, že chodia s takouto krabicou. A ja teda... Ja mám málo vecí na ministerstve, nebudem vlastne odtiaľ brať nič. No, možno jednu krabicu.
Počkajte, prosím vás pekne. Už tušíte, kto bude vašim nástupcom? Nie, alebo nie, neviem. Ako som hovoril včera na tlačovej besede, ja som aj Igorovi Matovičovi a premiérovi Hegerovi povedal, že nech mi menujú nástupcu, aby som ho vedel už počas augusta zapracovať. To sa nestalo, tak neviem. Budúcnosť je 31. To sa 31. pôjdem podať demisiu. Ale že rovno za... Ale prezidentka vás musí prijať a toto všetko má... Nie, ja to podám do podateľne. Ona musí, nie mňa, ona musí tú demisiu prijať. Áno. A predpokladám, že to jej potrvá niekoľko dní. Ja nie som s ňou teraz takto presne dohodnutý, ale 31. Po vláde idem do podateľne prezidentského úradu a podám demisiu. Dobrý deň, Lukáš Zivý, Rádio Žurnál. Čo sa týka tej elektriny, tam ste spomínali ten plán B. To znamená čo? To je to, že sa... Budúcu stredu. Ja som spomínal nielen plán B, ja som spomínal aj, že budúcu stredu, potom poviem o tom detailnejšie. A budúcu stredu. Aj to A. Ministra či ex-ministra, to poviete. Budúcu stredu, keď budem vás informovať o tom, čo budem robiť v energetike, ešte budem minister a potom napríklad v stredu večer budem minister v demisii. Hej? A či budem neminister od štvrtku, to už potom závisí od prezidentky, ako rýchlo tú demisiu príjme a či napríklad spraví to, čo spravila pred rokom, že poverí nejakého iného člena vlády, minulý rok v marci to bol Andrej Doležal, ktorý bol poverený riadením ministerstva, alebo či už tam dá toho nového ministra, ktorý tam zotrvá, to už sa musia oni dohodnúť. Týždňový delay, teda odstup je... Ešte raz? Ten týždňový odstup je teda presne kvôli čomu, ak môžete povedať? Ten potrebujeme preto, aby sme... Musí prebehnúť ešte niekoľko rokovaní na veľmi, veľmi technickej úrovni s ministerstvom financií a s ministerstvom životného prostredia a ešte aj s plynármi. A normálne, že vecné, suché a naozaj veľmi odborné rokovania, ktoré potrebujeme, aby sme doladili tie VHZ-ka. A ešte raz hovorím, bolo na môj návrh, to bolo na môj návrh odsunuté, teda prerušené a vrátime sa k tomu budúcu stredu. Marek Biro, Aktuality. Pán minister, o tých bodoch, ktoré pán Heger predstavil na tom rokovaní, ste sa nejak strane rozprávali, alebo ten vyjednávací tým rozhodol, že nebude jasné, akceptované? Áno, tak na toto máme vyjednávací tým a ten sa rozhodol, že áno, môžeme o týchto bodoch rokovať, ale najprv musí byť splnená základná požiadavka a teraz, keď vám odpovedám, tak vlastne počujem sám seba, že toto som už hovoril dnes, a to je úplne jasný znak toho, že vám sa minuli otázky. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Pán minister, aby som mohla k referendu... Tak posledné dve, dobre? Pán minister, aby ste mohli reagovať na referendum... Neviem reagovať. Musíme si najprv v strane ujednotiť pozíciu. A ja osobne v tomto momente, v tejto chvíli, nemám na to názor. Čiže až... Technická, prepáčte, vy už ste vraveli, že sa budete viazano zmeniť rok a 4 roky SPPčko a že ľudia budú dostávať nejaké výzvy. To si vraví, že tuším, že do konca augusta bude chodiť. Možno sa malo to už odznelo, ale veľa informácií, veľa... Malo to byť od 1. augusta. Nebolo to od 1. augusta. Teraz na tom robíme a spravím všetko preto, aby to bolo od septembra spustiteľné, ale aj toto je vec, ktorú musí dotiahnuť už nový minister. Ďakujem vám pekne. Dovidenia.